16 na príjme, nevolal som ťa, ale môžem ti dať, že čo sa týka pri tom zbrojnošovi, ten oznam je nepotvrdený. Žiadna taká skupinka sa tam nenachádzala. Hey. Haló. Haló. Lady. Hello. Pani, nám tu akurát nejaká odpadla, prosím ťa, potrebujem tú RZPčku, vieš mi ju privolať? Daj ju do stabilizovanej. Nabok, Daj ju na kraj do stabilizovanej. pustím pod hlavu a nabok, pustím, nabok, pustím. Stoj, ukľudni sa. Ruku pod hlavu, ruku pod hlavu. Tak to, áno, a pod hlavu, áno, presne takto. Dobrý, nefialovie dýcha. Slečna. Nie, nič nemá rozbité, len proste skolabovala priamo pred nami. Skúšame nejaké bolestivé podnety, nereaguje vôbec. Dobre, pane. Ste Slovenka? Pod hlavu. Okay, Rozumiete, áno? Viete, ako sa voláte? Môžete rozprávať? Či je vám ťažko? Kľudne zostaňte v tejto polohe, lebo ste spadli a nevieme, kde ste sa udrali. Dobre? Myslím si, že áno, ale nechcem sanitku zneužívať. Ideme sa na vás pozrieť, tak z nejakého dôvodu ste odpadli. A hlavne boli vás krk, takže... Ideme zistiť, čo sa stalo. Počkaj, sekundu. Čakáme. A teda pred vami, vy ste tu boli a pred vami... Ona rovno priamo pred nami odpadla v prsení. Máte opýtanú, potom mi povedz, že ju prevádzajú.